Čus people, je tu súťaž o postavu na hru Soccer Star, je to Svet 2, úroveň 233. Podmienky sú také, že súťaž, že musíte dať like na toto video, odber, ak ho ešte nemáte, a zdieľať kanál. Ukončenie súťaže je dajme tomu, keď bude 100 odberov, budem losovať výhercu. Keď sa mi ten výherca do 2 dňov neozve, tak budem losovať ďalšieho. Tak ja vám želám veľa šťastia v tejto súťaži. Tak nemám žiadny epic na nej, takže to je na hovno na tom, ale je to S2. Ak chcete, pozrite si ju, meno Kokoto. Keo je veľkým. Takže, no, ja sa na dnes s vami lúčim, tak čus.